Dobrý deň, opäť vás vítam na našom televíznom kanáli YouTube prvotriedne nehnuteľnosti a dnes si pozrieme naozaj výnimočnú nehnuteľnosť. Je to veľkometrážny dvojizbový byt, kde kuchyňa, ako neskôr uvidíte, má 17 m štvorcových. Veľká kuchyňa poteší každú gazdinku a v tomto byte je taktiež výnimočná kúpeľňa. Určite ste viacej zvedaví na byt ako na mňa, ale neodpustím si ešte jednu vec. Dávam vám slovo na to, že takýto byt žiadni susedia nemajú a je to unikát. Uznajte to sami, nech sa páči.